Zdravím všetkých, moje meno je DJ Progress a vítajte u našeho historicky prvého videa na kanáli Low End Studio. V týchto našich videách sa môžete tešiť na nejaké tie tipy a triky o DJingu, taktiež sa môžete tešiť na recenzie o DJ-skej techniky a takisto nejaké tie behind the scenes videá. Takisto učíme DJ-ské kurzy, producentské kurzy, nahrávame podcasty alebo prenajímame našu DJ roomku. Ak chceš vedieť viacej informácií, www.lowend.sk. V dnešnom videu sa porozprávame trošičku viacej o USB kľúčoch, aký USB kľúč vybrať, čo je dôležité pri výbere USB kľúčov a povieme si trošku niečo viacej o skúsenosti, ktoré my s USB kľúčmi máme. V dnešnom videu sa nebudeme zaoberať SD kartami ani harddiskami, pretože reálne to používajú traja DJ v celom Československu, takže je to úplne zbytočné. Najdôležitejší parameter pri výbere USB kľúčov je samozrejme jeho rýchlosť. Nemyslím teraz rýchlosť načítania skladieb v playeroch alebo XDJ-och, pretože všetky tieto konzoly, playere fungujú stále na formáte USB 2.0, ale reálne ani nepotrebujú, aby bolo vyššie to USBčko, pretože ak hráte zo 4 playerov, na každom playeri máte loadnuté WAVko, tie playere využijú okolo 8 MB za sekundu, čo je viac než dosť aj pre USB 2.0. Každopádne hlavný dôvod, prečo vyberať USB 3.0, 3.1, 3.2, 3.2 Gen 2, 3.2 Gen 3, 2.3, 2x6, 8, 9, kto nazýval tieto USB štandardy, nech ide do... Hlavný dôvod je teda exportovanie skladieb na USB kľúču z vašeho Recordboxu, Engine OS a tak ďalej, pretože nechcete predsa stráviť hodiny nad tým, aby sa vám skladby dali z počítača na USB kľúč. Samozrejme nie je USB 3.0 ako USB 3.0, niektoré si hovoria USB 3.0, ale sú pomalšie ako USB 2.0 a preto sa v dnešnom videu pozrieme na nejaké USB kľúče, ktoré odporúčame z našej skúsenosti alebo skúsenosti našich kolegov DJ-ov. Ďalším dôležitým parametrom pri výbere USB kľúčov je samozrejme jeho veľkosť. My odporúčame takú zlatú strednú cestu, čo je 64 GB, čo je okolo 5000 MP3 skladieb, čo vám naozaj stačí. Samozrejme sú firmy, ktoré sa vám snažia predať 512 GB, 1TB, 2TB USBčko, ale máme skúsenosti, že tieto USBčka nie veľmi dobre spolupracujú s playermi. Maximálna kapacita, ktorú odporúčame, je 128 GB USBčko, to je ešte taká veľkosť, ktorú dokážu tie playere v pohode prečítať a majú najmenšiu chybovosť. Väčšie už veľmi neodporúčame. No dobre, poďme sa pozrieť, aké USBčka my odporúčame zo skúseností našej alebo skúseností našich kolegov DJ-ov. Momentálne tu na USBčku mám... Dobre. Momentálne tu na našom stole mám 4 USBčka, ktoré máme pravidelne testované, používané. Začneme týmto USBčkom, čo je momentálne najpredávanejšie a najpoužívanejšie USBčko pre DJov na celom svete a to je SanDisk Ultra Flare. Výhoda tohto USBčka je, že naozaj šikovné, maličké, je aj lacné, za 64 GB dáte okolo 8 € na Alze. Nevýhoda je, že majú takú neúplne dobrú životnosť, preto odporúčame kúpiť týchto USBčiek viacej, nie sú veľmi drahé a keď vám proste jedno zomre, tak použijete ďalšie. Ďalej tu máme toto extrémne malé USBčko a to je SanDisk Crucial Ultra Fit, ktoré, ako som povedal, je naozaj veľmi maličké. Výhoda je, že vlastne keď ho strčíte do playerov, tak skoro vôbec nezavadza, nemáte ako ho knockoutovať. Čo sa týka rýchlosti, je to taký priemer, ja som s týmto USBčkom ale nemal nejaké veľmi dobré skúsenosti, ale sú DJ, ktorí používajú len tieto USBčka a nevedia si ich vynachváliť. Každopádne jeho nevýhoda je, že ho dokážete veľmi ľahko stratiť. Cenová kategória tohto USBčka je okolo 9 € za 64 GB, takže niečo podobne ako SanDisk Ultra Flare. Každopádne odporúčam ho vyskúšať, kúpiť, možno bude pre vás, možno nie. Ďalej tu máme tohto krásavca, to je SanDisk Ultra Dual Drive. Obrovská výhoda tohto USBčka je, že na jednej strane má USB-A a na druhej strane má USB-C. Jeho rýchlosť je naozaj veľmi v pohode, stabilné, ja som ho používal niekoľko rokov a odporúčam ho používať všetkým, ktorí majú vlastne nové MacBooky, ktoré v podstate nemajú ani USB-A port, takže využijete len USB-C port, čo znamená nemusíte žiadne ďalšie káble na to, toto pichnete priamo do notebooku, neriešite. Cenová kategória tohto USBčka je okolo 13 € za 64 GB. Jeho nevýhoda je však, že sa strašne ľúbi prehrievať, keď ho máte v playeroch a potom ho idete vyberať, tak skoro ledva ho udržíte v ruke, fakt akože hot, ale odporúčam. No a posledné USBčko, ktoré máme na tomto stole, je tento Tech Boy, čo je SanDisk Extreme Pro, čo už sa bavíme o profesionálnych USBčkách.
je to veľmi rýchle, kvalitne spracované USBčko, ktoré je prakticky nesmrteľné. Poznám DJov, ktorí ho používajú roky a naozaj sa nemôžu vynachváliť. A hlavne tú rýchlosť poznáte pri exportovaní. Ja som mal menšie problémy pri formatovaní tohto USBčka na Mac OS, ale čo som počul kolegov, tak tieto problémy nemali. Nevýhoda tohto USBčka je, že je naozaj veľké, takže je celkom ľahké ho knokatovať. Každopádne odporúčam naozaj toto USBčko, vynikajúce, rýchle, len si treba dávať pozor, aby ste ho nezhodili alebo nezlomili. Samozrejme, USB kľúčov je extrémne kvantum a všetky sme tu nekúpili, ale máme tu nejaké odporúčania od našich kolegov DJov, a to napríklad Samsung Bar Plus, SanDisk Ultra Lux alebo Corsair Flash Voyager GTX, čo je vlastne niečo podobné ako tento SanDisk Extreme Pro. To by sme mali dneska všetko pre výber USB kľúčov. V ďalšom videu si povieme niečo o formátoch USB kľúčov, ako naformátovať, ktorý formát je správny a ktorý naopak nepoužívať. Je to komplexnejšia tematika, takže tešíme sa na vás v druhej časti tohto videa. Nezabudnite dať odber na našom YouTube kanáli alebo www.lowend.sk. Vidíme sa, majte sa, čaute.